Štandardne po upgrade internetového prehliadača verzia 9, prípadne ak dostanete nový počítač už s týmto prehliadačom, je jeho používateľské rozhranie pomerne strohé. To znamená, že obsahuje len riadok s adresou a obsahuje jednotlivé záložky otvorených stránok a na pravej strane 3 tlačidlá. Nevždy je vyhovujúce pre používateľov zobrazenie záložiek od pravej polovice, tak preto je možné tieto záložky rozmiestniť tak, že sa budú zobrazovať pod riadkom s adresou. Taktiež nie je v dolnej časti dostupný stavový riadok a linky na iné stránky sa zobrazujú len v plávajúcom okne. Na to, aby ste zobrazili tieto záložky pod riadkom s adresou, tak stačí spraviť v hornej časti pravý klik a vybrať možnosť zobraziť záložky na samostatnom riadku. Tým sa stane to, že budú jednotlivé záložky nových stránok postupne, ak ich budete otvárať, zobrazené vedľa seba. A následne, ak by ste potrebovali používať ešte aj ďalšie panely, tak pravým klikom v hornej časti môžete zobraziť riadok ponúk. Čiže ak by ste potrebovali štandardne tieto ponuky, taktiež môžete zobraziť riadok obľúbených položiek, panel príkazov, ak by ste potrebovali aj tieto možnosti, a takisto v dolnej časti stavový riadok, v ktorom sa potom budú zobrazovať odkazy na stránky. V prípade, že použijete túto možnosť uzamknúť panely s nástrojmi, tak je možné ich premiestňovať po obrazovke tak, ako potrebujete. Na bežnú prácu ale tieto panely nie sú až tak nutné, pretože obľúbené položky môžete realizovať cez tlačidlo s hviezdičkou, nastavenia a takisto aj ponuky cez tlačidlo s ozubeným kolesom. Okrem toho môžete využiť aj klávesu Alt na klávesnici, ktorá dočasne zobrazí jednotlivé ponuky. V tomto krátkom videu ste videli základné možnosti nastavenia používateľského prostredia prehliadača Internet Explorer 9.